Teraz si ukážeme, ako sa inicializačne páruje aplikácia Telekom Smart POS a s týmto zariadením Ingenico. Najprv si spustím telefón a uistím sa, či mám zapnutý Bluetooth. V prípade, že ho nemám zapnutý, ho zapnem. Ďalej spustím podržaním tohto tlačítka terminál. Počkám, kým nabehne. A stlačením klávesy F2 vyvolám menu. V tomto menu prídem na položku BT Pairing a stlačím zelené tlačítko. Za ten čas dám vyhľadať zariadenia Bluetooth a kliknem na zariadenie, ktoré má rovnaké číslo ako túto číslo na termináli. Kliknem na párovanie a vyzvem ma k tomu, aby som zadal kód. Opíšem kód z terminálu a potvrdím. Na termináli mi vypíše, že zariadenie bolo úspešne spárované a reštartuje sa. Počkám, kým terminál opäť nabehne. Na telefóne teraz spustím aplikáciu Telekom Smart POS a vyberiem si tlačítko platobné karty. Zaškrtnem checkbox aktivovať akceptáciu platobných kariet a počkám. Potom zvolím aktiváciu ICMP terminálu. Zaškrtnem si terminál z výberu. Na termináli môžeme vidieť, že sa posielajú dáta z terminála do telefónu a naopak. A na telefóne sa mi zobrazí hláška, že ICMP bolo aktivované. Ak chcem používať terminál a aplikáciu znovu, tak už nemusím uskutočňovať toto inicializačné párovanie, ale vypnem telefón. A terminál. Terminál sa vypína stisnutím týchto dvoch tlačidiel. Terminál znova zapnem. Zapnem aj telefón. Spustím aplikáciu a môžem ju už používať. Teraz si ukážeme, ako sa dá spraviť platenie. Kliknem na položku Rýchly predaj. Zvolím sumu. Kliknem na tlačítko Potvrdiť. Dostanem informácie o platbe. V prípade, že by som chcel, môžem zadať variabilný symbol. Kliknutím sem. Pokračujem stisnutím tlačítka Platba kartou. Terminál má vyzve k tomu, aby som použil kartu. Kartu priložím k terminálu. A čakám na spracovanie. Platba úspešne prebehla.